Nazdar majstri, dnes tu mám taký jednoduchý tip. Protišmykové podložky. Mám ich už zaprášené, už som ich niečo používal. Použil som na to 36 mm, to je pracovná doska, výrez pracovnej dosky. Čo za normálnej okolnosti nepoužijeme a vyhodíme. Narezal som si takéto malinké štvorce alebo obdĺžníky sú to. A to som len tak od oka, má tu nejakých 11,5 necelých krát nejakých 9,5, to je na každom. A nalepil som na to takéto samolepiace tesnenie. Ukážem, či to bude vidno. Je to taký drsný materiál, hrubka je 0,5 cm. Šírka je 30 mm. Je to niečo také, ja to volám tento neopren. Čo to v skutočnosti je, to neviem, ale ono to pekne tú adhéziu zvýši, tak som akurát len nalepil na obidve strany. A takto pekne sa to dá používať. Buď to zoradíme do jednej rady, dá sa na tom odrezať aj niečo tenšie, kde nebudeme potrebovať nejaké upínacie svorky, kde režeme napríklad s paralelným dorazom, tak tam vieme využiť ešte aj rezanie na takých úzkých častí. Ja som ich spravil, tuším, že ale 8 a už sa mi podarilo aj zarezať do nejakej, ale absolútne ma to nemrzí, je to materiál taký, čo by som za normálnych okolností vyhodil. Toho tesnenia som minul 4 metre, tuším zhruba plus minus. Chcem napríklad v tomto prípade odrezať ešte z tejto foršne. Tieto protišmykové podložky si môžeme pekne ľubovoľne radiť, ako potrebujeme podľa veľkosti materiálu. Napríklad pri tomto rezaní, tam je to úplne najjednoduchšie. Nemusíme nič upínať, dáme tam jeden úholník tesársky. Máme odrezané. Ten materiál nám nepadne a neotrhne sa tuto až taká veľká trieska. To je, na to je to šikovné. Tiež aj keď chceme frezovať, nie je problém, materiál sa nehýbe a keď potrebujeme rovnú drážku, stačí nám tento uholník. Máme vybavené. Táto pumpa, tento fukač, ten je super. Ten som si všimol, že je teraz v Lidl shope za 17 € bez akumulátorov. To sa oplatí. Kto robí takéto veci, kde potrebuje ten prach odfúkať, super. No na záver k tejto jednoduchej pomôcke. Nestojí to prakticky nič a fakt to dobre poradí. Keď režeme s tou pílou, tak nemusíme nejak extrémne bať na to, jak máme nastavenú tú hĺbku, lebo v tomto prípade tu mám ešte 4,5 cm dole. To je výhoda. A takisto, keď idem frézovať, tak nemusím to upínať o nejaké svorky alebo podobne, keď potrebujem tam len mať priložený nejaký úholník pre nejaké rovné drážky alebo podobne. Alebo aj keď chcem frézou
zraziť hrany, či už na 45 stupňov, alebo zaobliť hrany, takže ten materiál sa mi nehybe a podľa toho si môžem voliť veľkosť toho obrobku, aký potrebujem, takže je to variabilné. Jednoduchšie oproti nejakému styroduru alebo polystyrenu. Nie je z toho žiaden bordel a nezaberá nám to celý stôl. Takže keď ideme rezať nejaké menšie kúsky, tak si to zoradíme podľa toho, ako potrebujeme. Takže je to maximálne variabilné z materiálu, ktorý by sme vyhodili. Samozrejme plus cena toho tesnenia. To tesnenie, neviem, kde sa to dá kúpiť, ja to mám už dávno doma. Je to také niečo drsné, mierne porezné, je to podobný materiál, ako je na tých mäkkých podložkách pre myš počítačovú. Také niečo podobné, je to samolepiace, rýchla robota s tým. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.